My v západnej kultúre máme vedu, máme techniku, máme medicínu, ale ako sme sa stali slepými voči duchovnej realite, ktorá nás ovplyvňuje a obklopuje. Najbližšie video, ktoré sme si teraz prichystali, bude presne odhľadať tento vplyv a ako sa mu brániť. Nikto ťa nemá rád, je to hanba. Máš terku, už 3 dní, si zlý, nikdy sa z toho nedostane, veci slabo. Prvú vec, ktorú si musíme uvedomiť, je to, že diabol dokáže zneužívať aj naše myšlienky a naše pocity. No, Ferry. Nie, Ferry. Nejdem na balet, Ferry. Ja si idem čítať Bibliu. Pekný deň ti prajem, Ferry. Čau. Marek! Áno, babi? Umyť riad! Dobre, babi, potom. Marek, potom si budeš čítať. Nie, ja si idem čítať teraz. Choď von! Rozhodnosť. Diabol sa stále bude snažiť nejaké prekážky nám zabrániť s Ježišom a preto budeme byť rozhodní a nechať sa ním zastaviť. Stop! Ďalšiu vec, ktorú diabol útočí veľmi, je mysel a snaží sa zaneprázdniť, aby sme nemysleli na Boha a na čokoľvek iné. Najdôležitejšiu vec, ktorú si musíme uvedomiť, že nebudeme proti telu a krvi, ale proti duchovným bytostiam. Meníš, zväzujem tu slepý, nemychlný, bezmocný a von teraz. Samo, že nám ti pokoj, lásku a slobodu. Nechoď do cirkvi. Lebo je napísané, že nebudeme opúšťať svojho zhromaždenia. Čo ak sa ti niečo stane? Lebo je napísané, keby som kráčal temnou dolinou smrti, nebudem sa báť zlého, lebo Boh je so mnou. A čo ak ti niečo hovoria? Nie, lebo máme právomoc kráčať po halách škorpiónoch a nič nám neubíde. Najlepší spôsob, ako sa môžeme obraniť pred tým, aby nás diabol zviedol a oklamal, je postaviť sa na Božie slovo a tým ho odzbrojiť. Ty nič. Nemá to význam. Nechaj to. Niekedy najlepší spôsob, ako vybrať s diablom, je jednoducho ho ignorovať. Meníš, keď pani teraz. Inokedy, zase najlepší spôsob, ako vybrať s diablom, ho jednoducho poslať preč.